Z bláta do kaluže audiopoviedka. 6. časť. Fero. Netušil, čo znamená slovo poškrabok a ani ho to nezaujímalo. Prežil šťastné detstvo na dedine. Kradol susedom slivky a čerešne, strieľal z praku a z kuše, lozil po stromoch a bil sa s kamarátmi. Vozil sa na bicykli a potajme aj na otcovom pionieri. 100-krát spadol a rozbil si kolená. Mal kopec modrín a šrámov po tele. Dušu mal však čistú ako studňa za dedinou, z ktorej si všetci dedinčania brali vodu na pálenie alkoholu. Spolu s kamarátmi polámali družstevnú kukuricu a podpálili stoch. Chodil za školu a učil sa fajčiť. Najprv iba do úst, neskôr šľukovať do plúc. Ukradol otcovi fľašu vína a s kamarátom Zdenom sa učili piť. Víno bolo trpké a stúplo im do hlavy aj do nôh. Tackal sa a nemohol chodiť. Nechutilo mu. V 15 sa prvýkrát opil a pozvracal z alkoholu. Skúšal pivo aj rum a nedopadlo to práve najlepšie. Napriek tomu sa dobre učil a nastúpil na gymnázium. Nikdy necítil žiaden tlak. Zdedil pokojnú povahu po otcovi. Netrápilo ho, že rodičia sa občas hádali. Mal svoj život, svoj vlastný svet. Na gympli sa prvý raz zamiloval do spolužiačky Hanky. Boli rovnako starí, no ona mala o čosi viac skúseností. Naučila ho boskávať a správne sa jej dotýkať. Fero sa rýchlo učil, bol učedlivý študent. V škole aj mimo nej. Sex mali na konci prvého ročníka na chate v Lomnici. Vedela o tom celá trieda, ľúbil ju naivne celým srdcom. Myslel si, že spolu zostarnú. No cez prázdniny bola Hanka na brigáde v bufete a zaľúbila sa do staršieho. Na začiatku druhého ročníka sa rozišli. Veľmi rýchlo sa však z toho oklepal a zahľadel sa do prváčky Paulíny. Hanka zistila, že urobila chybu a začala žiarliť. Celý rok mu potom robila naprieky. Fero si ju však nevšímal, spolužiaci ho mali radi a dievčatá sa v jeho prítomnosti cítili dobre. Vyžaroval z neho akýsi zvláštny pokoj. Rozprával menej, ale rád počúval. To, čo niektorí spolužiaci len zažívali, mal on už dávno za sebou. Marihuana a iné podporné látky ho nelákali. S Paulínou vydržali spolu chodiť až do 4. triedy. Tam sa ich cesty rozišli. Od malička rád chodieval s otcom do Kravína. Každé prázdniny brigádoval na družstve. Tvrdá práca mu nevadila. Keď si v 4. ročníku urobil vodičský preukaz, začal jazdiť na traktore. Chcel si vyskúšať všetky poľnohospodárske stroje od traktora až po kombajn. Stroje mal jednoducho v krvi. Po ukončení gymnázia nastúpil na Vysokú poľnohospodársku školu v Nitre. Nemal rád teóriu, bol skôr praktik. Všetko si chcel vyskúšať na vlastnej koži. Mal rád výzvy, keď mu niekto povedal, že sa to nedá, snažil sa dokázať opak. Bolo mu jedno, či je to vysokoškolský profesor alebo starý božík z Kravína. Človek ako človek. Veľmi rýchlo zistil, ako to v živote chodí. Vysoká škola ho naučila samostatnosti a kritickému mysleniu. Nehodnotil ľudí podľa rečí, ale podľa skutkov. Na vysokej škole prežil vážny vzťah s o rok staršou Luciou, krásnou slečnou z východného Slovenska. Uvravená, temperamentná, Ferov úplný protiklad. Opantala ho. Fero ju absolútne zbožňoval. Chodili spolu do divadla a do kina. Precestovali celé Slovensko. Navštevovali hrady a zámky, výstavy a galérie. Lucia mu ukázala všetky krásy slovenskej kultúry. Mal rád mestá, no vždy ho to ťahalo domov na dedinu. Lucia sa ho snažila presvedčiť, aby zostal v meste, aby nebol taký malomešťacký. Ale on ju nepočúval. Miloval prechádzky v prírode, vôňu sena a čerstvo pokosenej trávy, zbieranie hríbov, mlátenie obilia. Tešil sa na jesennú orbu a domáce zabíjačky. Otcové jaternice mal radšej než všetky stejky sveta a mamine buchty predbehli všetky makrónky či croissanty. Keď Lucia opustila školu, opustila aj jeho život. Už sa viac nevideli. Fero ukončil štátnice s červeným diplomom a vrátil sa domov na dedinu. Len čo sa predseda družstva dopočul, že je naspäť, hneď ho zlanáril k sebe. Jožovi sa to nijako nepáčilo, predstavoval si, že jeho študovaný syn skončí minimálne niekde na okrese, nie u nich na družstve. Fero si však nedal povedať, v tomto bol tvrdohlavý po otcovi. Nestihol sa tam ešte poriadne porozhliadnuť, no ju si hneď všimol. Uhranula ho svojimi tmavými očami, krásna ako manekína, s peknými prsiami a oblými bokmi. Lucia bola krásna žena, ale na Zdenu sa nechytala. Páčila sa mu tá jej otvorenosť a priamočiarosť. Na nič sa nehrala.
Čo na srdci, to na jazyku. U žien na to nebol zvyknutý. Každá sa zo začiatku pretvarovala, kým ukázala pravú tvár. Zdena bola iná. Nevadilo mu, že pracuje ako krmička v kravíne. Napriek tomu, že nebola študovaná, perfektne si rozumeli. Konverzácie o básnikoch a filozofii mu vôbec nechýbali. Užil si ich dosť s Luciou. Celý deň počúvali jej romantické prednášky, aby ho po 15 minútach rozkoše napokon poslala spať. Bol skôr praktik, nemal rád teóriu. Nebavilo ho študovať Kamasútru, chcel si ju vyskúšať na vlastnej koži. A Zdena bola rovnaká. Vášnivá, nespútaná, plná bláznivých nápadov. Nerada plánovala, vždy sa vrhala do všetkého po hlave a tomu vyhovovalo. Reči o jej povesti sa dopočul až neskôr. Veril však jej skutkom, nie cudzím rečiam. Užíval si každý deň, každú noc, každú chvíľu s ňou. Krátke rýchlovky, aj nekonečné milovania. Naschvál svoj vzťah tajili, chceli sa vyhnúť rečiam neprajníkov. Aj keď Ferovi to bolo v podstate jedno. Nech si hovorí kto chce, čo chce, on má Zdenu rád. Pre neho bola táto žena z Kravína distingovanejšia než všetky dámy sveta. A ak bude treba, tak to do neho aj vykričí. Ďakujem vám za pozornosť. Ak sa vám video páčilo, zanechajte mi tu prosím like. Majte sa pekne. Do počutia.